Ahoj divadlo! Ještě raz. Ahoj divadlo! Tak to je jeden z nejhorších začátků. Volám se Viktor Lakatoš, jsem narozený vodnár. Já jsem Beran. Těším vás. Budem zpívat a bude to slovenský písně od Tublatanky. Nepijte tuto vodu, to je halucinogénna. U mě se to už začalo právě. Takže jdeme na to. Loď, která se plaví do neznáma, kapitán ju dávno opustil. Zachráňa ju ľudia, ktorí sám neverí. Tak ešte chvíľu zostaň. Chvíľu zostaň. Kým tu máš priateľov. No. Loď zvesila prvú kotvu. Martin spúšť. No. Ženetpa. Tak to sme tu ešte nemali. Hrobové ticho. Na oboch stranách frontu. Pravdu povedať, mne moderné absolútne nejdu. Absolútne, absolútne to... Aby som bol s vami úplne úprimný, ani tie nemoderné. Kde teraz?